si pripomíname Medzinárodný deň boja proti nezamestnanosti a kladieme verejnú otázku. Ako je možné, že táto krajina smie plýtvať jedinou a najcennejšou hodnotou, ktorú má? Ľuďmi. Pri príležitosti Medzinárodného dňa boji proti nezamestnanosti my, občania tejto krajiny, dnešným pripomienkovým pochodom na Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny žiadame kompetentných, bez ohľadu na stranícku príslušnosť, o urýchlené riešenie jedného z najväčších problémov našej spoločnosti, ktorým je nedostatok pracovných miest. Kedy, ak nie dnes, si musíme pripomenúť, že kompetentní majú prácu, no viac ako 400 000 ľudí nie. A z toho takmer 1/3 sú mladí ľudia. Preto máme verejnú otázku pre hlavu zodpovednej inštitúcie. Pán minister práce, sociálnych vecí a rodiny, žiadame vás o odpoveď. Ako je možné, že táto krajina smie plýtvať jedinou a najcennejšou hodnotou, ktorú má? Ľuďmi. Bez ohľadu na médiá, bez ohľadu na politické hry a sebeprezentáciu vládnych a parlamentných predstaviteľov. Dnes je deň, kedy musíme jasne povedať, že prehrávame v boji proti nezamestnanosti. A keďže nevidíme ani reálnu snahu, ani výsledky tých, čo sa oháňajú číslami a štatistikami, práve dnes im chceme pripomenúť, že ide o ľudí, každého jedného z nás, ktorý je na úrade práce, alebo sa tam môže kedykoľvek dostať. Priatelia, pripomeňme kompetentným, že chceme zmenu k lepšiemu. My pracovať vieme a pracovať chceme.